Zatiaľ nemáme žiadneho víťaza, takže... Ale hoď sa do vody. Ojojoj! Skajte! Omoci nohy aspoň. Lízni to! Ďalší pretekár. Číslom 13. Privítajte ho na rampe. Tento skáče v šľapkách, pozor na ňo. Dobrá! Ale lízol to, ale drží sa, dobre. Zatlieskajte. Piloty spadli už kvôli nám. Áno, kvôli záberom. Majú možno ísť ešte raz, sa porukovať. Každý má iba jeden pokus, ako sa práve na začiatku. Pozor! Ale ja nebudem skákať do chytu, len do bazéna. Dobrá! Hopnú! Nechcú ísť, Luka, nechcú. Prepačte. Poď, to skočíš. Tento to dá určite, ale do bazéna! Daj, skače! Je tam!